Milí Lovčania, prihováram sa vám tak, ako sa vám prihovorili včera rodičia detí z detského centra alebo jaslí Slniečko, ktorí ma vyzvali, aby som sa vyjadril k tomu, prečo chcem zatvoriť detské jasle. Nebudem v tejto chvíli komentovať osobné úražky v tých vyjadreniach ani v komentároch pod tými vyjadreniami. Chcem sa vyjadriť len k obsahu, ktorý tam bol napísaný. Okrem toho, že bola kontrola na základnej škole Arpada Felcana z mesta, tam nie je ani jedna veta pravdivá. Nie je pravda, že chcem zatvoriť detské jasle Slniečko a nie sú pravdou ani tie ostatné konštatovania. Môžeme si ich prejsť jedno za druhým. V tom statuse sa tvrdilo, že záverečné stanovisko z kontroly z mesta bolo s negatívnym záverom pre Slniečko. Nie je to pravda. Jediný oficiálny dokument z kontroly, ktorý mi protokol z kontroly hovorí vo vzťahu k Slniečku, jedinú vec, že základná škola Arpada Felcana má financovať, respektíve Slniečko má platiť za odoberané obedy zálohovo, tak ako sa to deje pri strave pre ostatných žiakov a nie až následne, pretože škola potom musí dofinancovať alebo financovať varenie a nákup potravín z peňazí rodičov žiakov základnej školy. Takisto nie je pravda, že mesto prikázalo, a je to napísané, zdôrazňujem slovo prikázalo, aby táto základná škola uzatvorila, respektíve ukončila tento zmluvný vzťah so Slniečkom. Ten zmluvný vzťah stále trvá, žiadny takýto príkaz zo strany mesta neprišiel. Takisto nie je pravda, že mesto zakázalo všetkým materským školám dodávať stravu Slniečku. Ten skutkový stav dnes je taký, že zmluva o poskytovaní stravovania medzi základnou školou Felcana a Slniečkom stále existuje. To, čo je ale zaujímavé, je, že Slniečko má od polovice februára výpoveď z nájmu z priestorov, ktorých fungovalo. Podľa mojich informácií Slniečko bolo tou stranou, ktorá prestala odoberať stravu od základnej školy Arpada Felcana. Slniečko dnes nefunguje, je zatvorené. Prečo prišlo potom takéto obvinenie mesta, mňa osobne naozaj nechápem. Nechápem ani to obviňovanie z toho, ako nič nerobíme pre deti a podobné veci. Za tie 2 roky, čo som tu, sme do škôl a škôlok, do oprav havarijných stavov, do budovania telocviční, oprav striech, výbavy kuchyne investovali viac ako 500 000 eur. Podarilo sa nám minulý rok rozšíriť kapacity materských škôl tak, že máme všetky deti, ktoré požiadali o miesto v materskej škole, umiestnené. Už rok a pol je vonku informácia, že sa chystáme budovať mestské jasle. Čakali sme, ako dopadne legislatíva, ktorá prechádzala vládou a Národnou radou a uzavrie ten legislatívny proces tento rok na jar. Čiže nič z toho, čo je tam napísané, nie je pravda. Dotýkam sa na celý tento prípad osobne a preto som z toho taký znechutený, priznám sa. Tie detské jasle Slniečko kedysi zakladala moja blízka priateľka, ktorá v čase, keď ťažko ochorela, tak tej súčasnej pani riaditeľke tie jasle posunula a pred pár mesiacmi v mladom veku zomrela. Dnes sa podľa mňa musí obracať v hrobe. Neviem, akú hru s rodičmi hrá pani Rumančíková. Ja chcem všetkých rodičov pozvať, ktokoľvek má akúkoľvek otázku, rád ho privítam u seba v kancelárii a pobavím sa na tému, akým spôsobom mesto pristupovalo alebo nepristupovalo k súkromným detským jaslám Slniečko. Ešte raz hovorím, nič z toho, čo je tam napísané, okrem toho, že sme robili kontrolu v jedálni základnej škole Arpada Felcana, nie je pravda. A pokiaľ ma vyzývate, aby som sa vyjadril k konaniu v budúcnosti, poprosím, moje dvere sú kedykoľvek otvorené. Ak máte akékoľvek pochybnosti alebo ak máte akékoľvek informácie o tom, že mesto niečo niekomu prikázalo, príďte si hovoriť ku zdroju. Ďakujem.